Nazdar, Smrček! Nazdar! Celá čata! No tak sa pozdravte! Dobrý! Vítajte, priatelia! Konečne ste tu! Pre tých, čo ma nepoznáte, ja som nejaký generál Svrčina. Ale tu v tejto divočine sa nebudeme oslovovať doktor alebo generál, však pani primárka. Ale jednoducho volajte ma Svrček, dobre? Dovol, aby som ti predstavil náš pluk. Toto je Greta, naša perfekcionistka. Dušan, to je náš rebel. Agáta, to je kamoška. Tento celú cestu frfle, to je Braňo frfloš. Vicky je tichá voda, no a Rebeku poznáš, to je naša kráľovná. Toto je náš premotivovaný balok, môžeme ísť domov? Nie, domov sa ešte nechystáme. Dnes sa naučíte spolupracovať, jasné? Jasné. Moment, dajte sa do dvojic, ako ste boli včera, ale je tu malá zmena. Tým, že k nám pribudla Rebeka, tak Rebeka bude vo dvojici s Vicky a ja budem vo dvojici s Adamom. Tak ja neviem, spustiť Svrček. No tak, priatelia, toto tu okolo nás je niečo ako peklo. To sedí. Zvajte ja len závoracké. Ale je to vojnová zóna. Bez signálu, bez mobilov, bez akýchkoľvek vymožeností. Počúvate ma? Áno.